iPhone 15. Môj historický prvý iPhone. Ešte pre začiatkom videa chcem uviesť to, že ja som celoživotný užívateľ Androidu. Nikdy som nevlastnil žiadny iPhone. A iPhone 15 je prvý iPhone, ktorý budem vlastniť. A stavím zvedavý, aký bude. Môžeme ísť na to. Čaute, moje meno je Frig a vítajte v ďalšieho videa. Toto video bude o iPhone 15, keďže vyšla pred mesiacom, aj skoro pol. A v podstate, že vraj je to dobrý telefón. Ale nie, je to veľmi dobrý telefón, nabúchaný, je tam Dynamic Island, USB-C, ostatné veľmi dobré veci vo foťáku. A ja som sa rozhodol po 4 rokoch pre zmenu. Ako som vravel, ja som celoživotný užívateľ Androidu a telefón, čo som využíval 4 roky, tak bol tento telefón. Honor 20 Lite. S týmto telefónom som spokojný, nemám sa na čo sťažovať, není vôbec zlý. Ale už si myslím, že by ten upgrade by sa hodil, pretože už sa trošku zasekáva, teda trošku viac sa zasekáva. Foťky už proste neviem, mikrofón je úplne kaput, takže už som sa teraz rozhodol, že si nejako upgradeem techniku a rozmýšľal som, na aký telefón pôjdem. Či pôjdem na nejaký znova s Androidom, alebo skúsim pre zmenu iPhone. A povedal som si, že pôjdem do iPhone. Proste skúsim iOS, nikdy som iOS, neviem proste, nikdy som s ním nerobil, alebo teda robil, ale nikdy som nevlastnil iPhone a preto si myslím, že by to bola veľmi príjemná zmena. A uvidíme, aký ten telefón bude. Po 2 týždňoch čakáte samozrejme video, nejaký update k tomuto videu, keďže 2 týždne ho chcem používať. A uvidím na tom videu, či ho náhodou nevrátim. Ale nie, dúfam, že nie. Dúfam, že iPhone 15 mi poslúži a... ja? Je to tak? Ešte nejaké špecifikácie. Rozmýšľal som, či si mám zobrať iPhone 15 alebo iPhone 15 Pro. Rozhodol som sa pre iPhone 15 a hneď vysvetlím prečo. Keďže ja budem nový v tomto svete iOS, tak som sa rozhodol pre iPhone 15. Nebudem investovať do iPhone 15 Pročka, ktoré stojí 1400 €, ale proste si skúsim iPhone 15, ktorá sa až tak moc nelíši od iPhone 15 Pro. Čo tam je viac? No je tam rýchlejší prenos dát na z USB-C, čo ja až tak nevyužijem, ja si rád čakám. Je tam 120 Hz displej, ktorý tu na nebol a ja nie som nejaký zvyknutý na 120 Hz displej u mobilov, takže si myslím, že práve u iPhoneu mi to až tak nebude prekážať, že bude mať 60 Hz displej. Možno, ak bude iPhone 16, 17, už by som tam možno uvažoval o tom 120 Hz displeji, pokiaľ ho nedajú do normálnej verzie, do základnej verzie iPhone 16 a tak ďalej. Ale myslím si, že v ostatných špecifikáciách ešte nejako tam si s kamerou nejaký ten portrétový režim či čo a 3 a 5-násobný zoom. To absolútne nevyužijem. A preto som sa po všetkom tomto rozhodovaní rozhodol pre klasiku iPhone 15. Som veľmi zvedavý, aké to bude, som dosť natešený a už sa teším na to, ako si ho odbalím a jo, môžeme ísť na to. Ja nie som vôbec nejako... Jo, je ma vidno? Ja nie som vôbec nejako, čo sa týka tech videí, vybavený, takže mám tu v podstate takto iba kameru. Dúfam, že vám to nebude vadiť, ale ideme si rozbaviť ten telefón a uvidíme, aký bude. Toho som vždy miloval na tých tech videách, že proste takto tam pekne odbalovali tieto šipočky. To sa mi veľmi páčilo, že takto to je pekne zabavený ten iPhone. Takže jo, to je tá prvá výhoda, ktorá sa mi páči. Bombarom. Ojojoj, iPhoneik. Mne sa ľúbi, aký má tu ten výrez. To je celkom cool, že proste na ten foťak je vždycky ten výrez. Ja som dosť natešený z toho telefónu, lebo nikdy som iPhone nevlastnil a iPhony sú krásne telefóny, veľmi sa im páčia. Takže myslím si, že budem veľmi spokojný s týmto telefónom. Ok, necháme si ešte telefón takto bokom a pozrieme sa ešte, čo tu je ďalej. Takže máme tu samozrejme nabíjací kábel, USB-C na USB-C, to je myslím si, že normálne. Designed by Apple in California. Túto blbostinku, čo máme do simky. Nejaké rady, čo s iPhoneom. Pred používaním iPhoneu si prečítajte nejakú vec. A nálepočku. Pretože keď nám udrbali adaptér, tak musíme mať aj nálepočku. Ale ja som šťastný. Ok, takže tieto vecičky si teda necháme tu na. Vždycky vraveli, aký je iPhone minimalistický, ale toto som dáva úplne na hovno, už tam je. Dobre, takže toto si môžeme dať teda na bok, toto môžeme si dať tiež na bok, toto si môžeme dať tiež na bok. Necháme si to iba iPhone. Úprimne som veľmi natešený z toho, že držím v ruke iPhone, ktorý je v podstate môj. Vyzerá dobre, takže dáme si ešte dole túto vec. Yes. Toho som miloval na tých videách. Už rovno tu vidím ten... Neviem, či asi tam je ešte vidno, ale presne vidím ten Dynamic Island. Som vedavý, ako sa mi s tým bude robiť. Takže máme teda telefón, máme tu iPhone. V porovnaní s mojím telefónom je o niečo menší,
to musím povedať. Ale displej má mať o niečo väčší, takže sa to celkom dá vykompenzovať. Je to veľmi pekne spravený telefón, musím povedať. Jo, ja som telefón od Apple nikdy nemal, takže preto som taký natešený z toho všetkého. Veľmi sa mi páči. Ešte budem rozmýšľať, či budem používať na to kryt alebo nie, ale asi by to bolo vhodné, čo? Asi jo. Dobre, môžeme ho skúsiť zapnúť, či je nabitý. Je nabitý. Kurník, ja mám okno. Tam mám okno, takže to není moc vidno. Je nabitý iPhone. iPhone je nabitý. To je neuveriteľné tohle. Budem si musieť prenášať dáta z môjho Honoru na iPhone. Hello. Čau. Swipe up. No, nastavte si jazyk. Ja som teraz Slovák, takže ja si nastavím asi... Roman. To ani není vidno. Nevadí, ja som Roman. Ungar, Duget, to čo je? Dáme si slovenčinu. Vyberte svoj región. Dobre, máme Slovensko. Viem, že veľa ľuďom sa nepáči, keď má ten telefón 2 foťáky, že majú radšej 3 foťáky, ale mne sa to ľúbi takto, takže pohoda. Vyberte veľkosť textu a ikon na iPhone. Môže furt robiť s tou kamerou, to je neuveriteľné. Dobre, ja mám teda aplikáciu Prechod na iPhone, ktorým to dokážem spraviť. Takže... To prčiť, slabá baterka. To si robíš srandu. Ja si ho teda pichnem do nabíjačky a teraz som ho vypol. Super. A ten iPhone je pekne nabitý, to sa mi celkom páči. Dobre, zapnutá Wi-Fi už je. Toto asi reálne nastavím mimo kameru, lebo to asi nikoho nebaví. Jo, ale ako... Musím povedať, ten telefón fakt pekný. Jo. Ten noč vôbec není... Čo je? Jaj? Ten nož vôbec není taký hrozný, ako sa zdal. Nastaviť iPhone. Nastaviť pre seba. iPhone dokáže rozpoznať jedinečné Face ID. No výborne. To bude pre mňa veľká zmena, lebo ja som Face ID nemal, však ja som mal vždycky otoček prstu, vždycky to stačilo. Takže, jo. Pokračovať. Ako nastaviť Face ID? Najprv umiestnite svoju tvár a potom otočajte hlavu. Prvé skenovanie je dokončené. Používať Face ID s rúškom. To nepotrebujem. Face ID je nastavené, no výborne. Vytvorte kód iPhoneu. Dobre. Nie, ten vám nepoviem. Prenos vašich apík a dát. Androidu. Migrovať data z Androidu. Takže teraz si idem migrovať data z Androidu. A už to funguje. Zostávajúci čas odhadujem. No tak to je perfektné, fakt. 5 minút neskôr stále proste odhaduje. Odhaduje, že koľko dáta má dať a... Môj Huawei tiež odhaduje, koľko data má dať. Takže jo, proste tak. A tu sa stala menšia blbosť. A to je tá, že iPhone mi napísal, že 2,5 hodiny bude trvať migrovanie dát. A ja som musel ísť o hodinu preč. To znamená, že som nemohol natočiť ani nové nejaké fotky, ani nič viac z toho iPhoneu. Každopádne nebojte sa, lebo o 2 týždne bude ďalšie video o tomto iPhone, kde si budeme ukazovať aj nejaké fotky, ako som si ho vyšperkoval a tak ďalej. Takže sledujte. Ale ja som extrémne nadšený z toho, že mám iPhone, pretože už ma ten Android nejako aj omrzel a som veľmi rád za to, že som spravil nejaký krok. Aj tak každého zaujímavé, ako ten iPhone vyzerá, takže vyzerá takto a ja som veľmi rád za to, že som si ten iPhone kúpil a po 2 týždňoch sa vám ozývam opäť s tým istým videom, takže určite čekujte môj YouTube kanál, tam to budete samozrejme mať ako prvý, lebo nikde to nebude, takže chápeš. Ale určite dám update na YouTube o tom, ako sa mi ten telefón používa, takže sledujte, majte sa vtedy pekne, môj Freak a čaute.